Takže zdravím vás priatelia, idem urobiť takýto unboxing hokejové Slovensko 2025, lebo myslím si, že toto na Slovensku chýba. Českých youtuberov je plno takých, čo to otvárajú balíčky hokejových kartičiek, ale na Slovensku takéto niečo chýba, tak som sa rozhodol, že budem to robiť ja. Hokejové Slovensko 2024 vyzerá takto, tak som zvedavý, ako vyzerá hokejové Slovensko 2025. Tu máme hlavné kartičky hobbyboxové, teda hobbybox, budeme otvárať. A tu máme takýto štartovací balíček, to je hokejové Slovensko 2025. Už sa na to teším, jak to vyzerá. Vlastne takýto štartovací balíček obsahuje takýto pekný albumík. Takýto pekný album. Vlastne s takouto brožúrkou, kde máte vypísané tie karty, čo tam všetko obsahujú, aké karty sú tam. Dáme na bok, ideme tie kartičky pozrieť, čo tam máme, dúfam, že sa zadá niečo dobrého. Takže ideme pozrieť toto najprv, kartičky. A pozrieme najprv, tak to vyzerá vnútri. No, tak to vyzerá vlastne vnútri, má to také improvizované podmienky. Tak to vyzerá vlastne na jednej strane. Takéto kartičky to môže byť s podpisom limitované. Máte tam vlastne takéto obaly, to malo byť tam asi 15 či koľko. Tuto je vlastne na druhej strane sú títo hráči, ja neviem, ak sa volajú. Je to porovnané s tým hokejovým Slovenskom 2024, tak to vyzerá zase takto. To je vnútrajšia, keď otvoríme. Máme brankár, je to také tmavomodré. Hokej Slovakia. Tu Hokej Slovakia napísané není. To nič je napísané, tam brankár. A dvaja slovenskí hráči. A tu sú len dvaja slovenskí hráči. Tento album je taký 2025. Je taký bledší. Tento je taký tmavší. Hokejové Slovensko 2024 je taký tmavší. Tento je taký bledšia modrá. Pekné sú obidva. Uvidíme, aké kartičky tam tento rok budú. Ešte pozrieme tento druhú stranu. Vyzerá takto. Na Hokejovom Slovensku 2025 album. A tento album vyzerá takto. Toto je krajší. Toto je krajšie 2025. Jak 2024. Tam sú aj tie kartičky. Tak uvidíme, čo tam budeme mať. Ja mám zatiaľ takúto zbierku, tak rýchlosti pozrieme. Zmimo 2025. Hej. Vlastne mám takúto zbierku, mám tam takýchto hráčov. Aj s podpismi. No a také som zbieral 2025. Tak v rýchlosti. No a týchto je plno. Je 2025. Teraz ideme pozrieť kartičky na rok 2025. Takže prvý, no pekné sú to karty. Robert Lantoši, paráda, akurát. Ten sa mi zdá, že mal byť z môjho mesta, z Prievidze. Odchovanec, alebo také niečo sa myslel, ako to mi hovoril. Robert Lantoši, pekná. To bude asi. Takéto budú teraz zrejme takto budú vyzerať kartičky, ktoré sú, jak sa im hovorí, ktoré sú sériové.
ktoré sú vlastne, ktoré je vlastne najviac. Možno Lantoši, Samuel Buček, toho nepoznám. Potom takéto, to vyzerá dobre, táto karta, fúha, také strieborné. Pekne to vyzerá. Milan Pišoja, 20, to bol nejaký 20-ročný. Puchovský odchovanec je spoľahlivý, dobre stanovený obranca zvolená. Takže, aký obranca zvolená. Na svojom druhom juniorskom šampionáte v Otave. Takže takýto, tento Milan píše, ja osobne nepoznám, ale krásna je to kartička. Tak sa to leskne, tá 20-ka. Pekne to spravili, toto sa mi páči. Neviem, či sú není krajšie ako minulý rok. Takže potom tu máme Michail Ivan. To tiež moc dobre nepoznám. Takže Michail Ivan, tá kartička je taká matná, taká. Potom tu máme toto Holmekron, Roman Fight, to je tiež nejaká špeciálna, v pozadí je vlastne Kriváň, vrch Kriváň z Vysokých Tatier. To je pekná kartička. Nejaký Roman Fight, pekná kartička, to pozadí je vlastne Krivaň strieborný. No takže 5 kartičiek, toto je celkom pekné. Toto je nejaká lepšia, alebo táto 20-ka. Toto budú zrejme obyčajné tieto biele. Dobre, ideme pozrieť druhé balenie. Tu máme Samuel Hlava, to je akorát hra teraz. Máme Zosah sveta, tiež vlastne obyčajná. Tiež obyčajná karta. Matej Tomek, obyčajná. Potom Miloš Kelemen, no, už je dobrý hráč. Martin Pospíšil, to je dobrý hráč, že tu máme nejakú špeciálnu pod tým. Timeless Icons, Robert Petrovický, Robert Petrovický, to bol nejaké timeless, to bol také nejaké ako časovky. Ikony času, no, také voláčo. Tiež taká medzi tých lepších kartiček patrí. Ideme na ďalšie. Tu máme Miloša Romana. Martin Pospíšil, dobrý hráč. František Gajdoš, to nepoznám. Jakub Kolenič, nepoznám moc. Zase tu máme, Jozefa Štimpela, zase najlepšia ikona. Časová ikona, alebo by som to povedal. Timeless Icons. Jozef Štumpel. Takže dobre, takže ideme ďalej. Tu máme Juraj Slávkovský. Ale obyčajná karta, čiže nič moc. Samuel Krajč, to nepoznám. Eugen Rabčan, bránka, to vôbec nepoznám. Vlastne nejaký z extraligy. Tomáš Tatár, máme obyčajnú zase. A tu máme nejaký special moments. Nela Lopušanová, čože? Čo sú tu aj one? Vlastne sú tu aj ženy. Prvý Michigan Goal v ženskom hokeji. No, akože čo ja viem. Ženy v hokeji. No, dobre. Vidíme teda tento hobby box. Toto je taký tvrdý. Tam bude nejaká dobrodka. Je riadne tvrdý, že sa nedá ani ohnúť. Tam bude nejaká dobrá, pekná kartička. Takže napríklad tu mám Miloša Romana. To už asi mám. Šimon Petráš. Tuto mám nejaké pekné karty, ale. Šimon Petráš. Toto je Tomáš Tatára. To je taká špeciálna edícia. Luminius. Tomáš Tatár. Za talentovaného mladíka sa vypracoval. Blablabla, to nebudeme tu čítať. Nejaká špeciálna kartička, to je dobrá, pekná. A mám tu takúto
52 z 99 limitovaná edícia. Je tam aj kúsok dresu a je to Samuel Buček. Škoda, že tam nie je dobrý. Dobre si to cítil, aká je hrubá tá karta. A pekná karta, také zlaté, modré. Škoda, že to je bez podpisu. Fragment, jersey, je to fragment, čiže malo by to byť kúsok z dresu jeho. Gratulujeme. Získali ste špeciálnu kartičku s autentickým kúskom dresu hráča, takže je to autentické, je to toho, čo mal na sebe, pri ktorom odohral reprezentačný zápas v sezóne 2024-2025. Takže to teraz hral na prezentácii. Právosť materiálu garantuje spoločnosť Sportzo. Daniel Marval, zakladateľ spoločnosti Sportzo. Takže krásna kartička, pekná, hrubá, pevná, s kúskom dresu, také zlaté krídla. Pekná karta, tak to sa mi páči, to je pekné. No čo, ešte tu je veľká kartička, tam je 5 kartičiek, som zabudol tuto, ešte aké Marko Stacha. Marko Stacha, to je obyčajná karta. Dobre, idem na ďalšiu. To sa mi zdá, že tiež je veľké pevné, ale to sa mi asi zdá. Takže tu máme, no, to nie je pevné. Adam Líška, obyčajná karta. Rastislav Eliáš, pekný moment. Rastislav Eliáš, to je brankár. No toto je paráda. Vidíte, toto je pekné. Toto je pekné. Ale toto dobre spravili, to som ešte nevidel. Takto perfektne sa to. Toto je krásna karta, ale. Sebastian Čederle a Samuel Buček. Takže oni sú tam dvaja na jednej karte. To je sila. To je krása. To sú krásne karty toto. Krásne karty. Peter Čerešňák, výborný hráč. Na obyčajnej karte. A zase to máme Lumínu. Juraj Slávkovský, Juraj Slávkovský na Lumíne. Tak to je tiež relatívne krásna karta, ideme ďalej. To mi to ľúbi. Na to, že stoja proste iba 2,50 v Kauflande, tie karty, tak sa to oplatí, keď sú tam takéto šupy. Toto má hodnotu minimálne, tých je vlastne na svete len, dá sa povedať, ale 99 je na svete. Ešte raz s kúskom dresu, je to limitovka, že to má hodnotu v kľude aj, môže mať hodnotu aj 50 eur. Ideme na ďalšie. Alex Tamaši, obyčajná. Potom máme na obyčajné Kristiana Pospíšila, to je obyčajná karta. Maxim Štrbák. Štrbákov syn. 20, to je pekná karta. Pekná karta, také vylúpnuté a dookola strieborné. Potom tu máme Olivera Turana. Obyčajná karta. A zase tu máme timeless Juraj Slávkovský. Tak to nebudú časové akože ikony, ale vo veku 17 rokov, neviem čo to znamená ten. Ale to tiež Juraj Slávkovský. Na neobyčajnej karte tiež to je vzácnosť, relatívne. Lepšie, keď by mal byť na obyčajnej. No tak ideme ďalej. Čo máme toto? A to sa mi zatiaľ páči asi najviac, ešte možno viac jak táto. Toto je nádhera, že? Toto je krása. Úplne brutálne, jak sa to tam. To je krása, táto pohyblivá. Takže zase Čerešňák na obyčajnej. Koch. Rastislav Eliáš. A tu máme nejakú Ice, Valkyrie, Lucia Drábenová. Ženy. Ako sorry, ale ženy nechcem ako neviem, to nezbieram ženy. Martin Pospíšil na Special Moments. Takže na ďalšiu, toto je tiež hrubé, tvrdé, tam bude niečo podobné ako toto. Tam bude niečo, potom si dáme ako poslednú. Olivier Turan, zase na obyčajnej. Kudrná na obyčajnej. Hlavajko.
na obyčajný. Hráško Dudáš, dobrý hráč, na obyčajný. Timeless, Ivan Majský. Ja to starý hráč. A kúkajte, Hajaku, to čo je? Zapamätaj si čo najviac prvkov na karte. A odpovedz na jednu z nasledujúcich otázok. A zapamätaj jedno. To čo je za hovadina? Šport. Minigrom, to čo je za hlúpe. Ja som čakal, že tam bude niečo podobného ako toto. Taká bola, taká istá je hruba. Takáto somarinu tam dali, že to nemá ani hodnotu, to čo je za obrázok. To ma nasralo. Ja som čakal, že keď to je také tvrdé, pevné, že tam bude nejaké takto s dresom. A nie je takýto obrázok. To čo je, ako toto? Ideme ďalej. Juraj Slavkovský. Samuel Krajč, obyčajná karta, na obyčajný Simon Petráš, na obyčajný Matej Kašlík. A máme tu Timeless Jan Lašák, wow, Lašáka asi aj nemám, sa mi zdá. Lašáka nemám ani brankár, konečne. Tak toto je pre mňa vzácnosť, Lašáka nemám ani brankára, sa mi zdá. No ideme ďalej, ďalšia tvrdá, tam bude zase. Dúfam, že tam bude toto, takáto a nie zase len také obrázky, detské. Čo je to za detský obrázok? Dúfam, že tam je niečo dobrého. Ukáž, pozriem takto dopredu. No zase, aha. Čo tam dávajú tu? Čo je toto? No to sa mi to vôbec neľúbi. Zapamätaj si čo najviac prvkov na karte, odpovedz na jednu nasledujúcu otázku. Zapamätanie jedného obrázku. Čo je za hlúposť toto? To je trápne, to na čo tam dávajú, čo to nemá žiadnu hodnotu, taká somarina. Pánko Dudáš, obyčajná karta. Paolo Regendel, výborný hráč, na obyčajný. Martin Fehervári, výborný hráč, na obyčajný. David Grieger, to nepoznám. A Jan Lašák, zase to isté. No, tak to dobre začalo a ako na to skončilo. To som teda nečakal, len tie hrubé dve karty, že to budú len také sprostosti. Očakával som tam takúto nejakú limitku so dresom. František Gajdoš, na obyčajný. Cehlárik, výborný hráč, na obyčajný. Kukumberg. Roman Kukumberg, ten je vlastne z tej reklamy, čo tam na Orange, čo nasratý rozpráva, ale tomu malému chlapcovi hovorí, že sa mi strašne spínkať do pyžamka, by som sa dal. Tak to je vlastne on. Pekná karta, to je 20-ročný. Timeless Pavol Rybár, pohode. A máme tu ešte Sebastiana Čederového na tejto špeciálnej kartičke Ice Stars. Ľadové hviezdy. A v pozadí vlastne. V pozadí má byť krývaň, sa mi tak zdá. Pekná karta tiež tieto Ice Stars. No už máme len posledné dve. Posledné dve máme. Keby tam bola hentá kartička nejaká lepšia. Tak tu máme Davida Griegera zase na obyčajný. Stanislav Škorvánek na obyčajný. Jakub Chromiak, Vacina. No to teraz ten hra. Chromiak hrá, to je dobrý hráč. Na pekné kartičky. Timeless Icons Richard Lindner. Dobrá. Ríšo Lindner, Citron. A ešte tu máme Ice Stars, Andrej Golian. Jež pekná. Posledný on je tento balíček, Volí pesník 10. Samuel Hlavajko, to už mám asi 3. Alexej Tamáši na obyčajnej. Matej Tomek na obyčajnej. Ice Valkyra, Romana Kosečná. To je ešte hádam horšie jak toto. Ženy tam na čo dávajú, ja neviem. Ešte horšie jak tieto kartičky. Ako toto, to je hrúza, toto tiež. A potom tu máme Adama Žiaka, Ice Stars. Takže to bolo všetko z dnešnej otváračky kart, hokejových kartičiek. Tak udiaľ bude na budúce, keď nejaké kúpim.
lebo kupujem aj vlastne apardeky, alebo aj proste NHL-kové zahraničné. Toto kupujem len tieto, len keď sú. Vlastne sa to aj rýchlo vypredá, toto kupujem hokejové Slovensko, len vlastne keď sú majstrovstvá, tak je to. Ono sa to vypredá, typujem tak do mesiaca už ani na internete nezoženiete. Takže tak bude tak za mesiac, do 2 mesiacov bude toto všetko vypredané. Tak si pohnite do Kauflandu, do Teska, do Pantareju, všade tam to predávajú, lebo za týmto všetkým sa tak zapráši. Ahojte, čaute.